keby prehrali. Takí dobrí hokejisti. Já nevím, že si nemůžu fotit. No, Tady je ještě zajímavost toho, že kapitán je Slovák. já chci vědět. Ja som sem prišiel a prvého Slováka, ktoré mi predstavil, sa volal Ivan Čech. Kolika letech jste začal hrát hokej? Ja som začal hrať hokej, organizovaný hokej, myslíš? Ako registrovaný. To som začal až keď som mal 13 rokov. To vy už ste starí hokejisti, starí mazáci proti mne. A v voľašom veku som hral len na dvore s kamarátmi od rána do večera. Keď ma otec volal po 7-8 hodinách domov, aby som si išiel robiť úlohy alebo úkoly po česky, domáci, tak ešte chvíľu, ešte 5 minút. 7 hodín bolo málo. Zlobili se na vás bráchové, když vám třeba přihráli a vy jste to nedal? Na Slovensku, v Československu áno, tu nie. Tu, keď sme sa pokúšali niečo podobné robiť, tak nám kamarátsky kolegovia francúzsky alebo anglicky povedali it never happens here. To sa nikdy nestáva tu. Drž si to pre seba. Jaký byl váš nejoblíbenější tým? Môj najobľúbenejší tým? Ano. To bol vždy môj tým. Quebec Nordics. A potom, keď som hral v Toronte, tak samozrejme Toronto. Ale teraz keď už Quebec Nordics neexistuje a Toronto je ďaleko, tak je to Montreal Canadiens. Obdivujem Plekanca, ktorý hraje veľmi dobre a ktorý je najlepším hráčom. To je od vás z Kladenska, myslím. Jo. A můžu se ještě zeptat na jednu otázku. Vy se hrajete pořád hokej? Pokúšam sa ešte hrať, ale neviem, či sa to dá nazvať hokejom, pretože určite ste lepší ako ja. Jaký byl váš nejoblíbenější zážitek v kariéře? Tak viete čo, ja vám poviem, že ja som bol veľmi hrdý a veľmi ma tešili prvý titul majstra sveta, ktorý sme v 76. To ste ešte neboli ani na svete 1976. Vyhrali v Katoviciach a ja som bol súčasťou mužstva. Ďalší rok vo Viedni v 77. sme zopakovali, že sme boli majstri sveta. A potom velikánsku radosť som mal z toho, keď sme sa so Slovanom Bratislava v 1979 stali majstrami Československa. Bolo to prvýkrát v histórii nášho klubu. Bola to nesmierna radosť. Ale tiež som mal velikánsku radosť, keď som sa dostal po politických problémoch sem. Hoci nikdy som netúžil utekať ilegálne, ale nemal som na výber, musel som utiecť aj s rodinou. A keď som sa dostal sem, mohol som tu hrať v NHL. To bolo niečo úžasného, pretože na tak vysokej úrovni hokej sa nehraje nikde, ako sa hraje v NHL. Zatiaľ. To som ani nesníval o žiadnom tíme, pretože NHL musí byť človek draftovaný. A v časoch, keď sme my prišli sem, draftovali iba juniorov. Mladých dorastencov. A keďže ja už som mal 28 rokov, v podstate, kto si ma vybere, tam som musel ísť. A mysleli si v NHL, že starší hráči už nemôžu zmeniť chod NHL. Ale keď naraz prišli traja bratia šťastní do Quebecu, Quebec bol 21., 22., teda posledný a predposledný v tabuľke a vyskočil až na štvrtú priečku. To nahňavalo tak majiteľov, že ďalší rok uzákonili, teda pravidlá určili, že každý jeden hráč, ktorý prichádza v NHL, musí prejsť cez draft. Pretože už nesmú hotoví hráči prichádzať. A rok predo mňou môj brat Peter vyhral tzv. Calder Trophy, najlepší nováčik, ale už mal 22 rokov, 23 rokov, keď to vyhral. Obyčajne to vyhralo aj 18, 19, 20 ročných. Ďalší rok som ja prišiel
a bol som nebezpečne na prvom mieste medzi strelcami a mal som 28 rokov ako nováčik. Tak ma začali brzdiť. Ty si v Lani nehral celú sezónu, musíš odpočívať, tak som skončil na druhom mieste potom. Najednou na věku nezáleželo, pochopili to. No, Saša, poprali jste si někdy? Ej, môj ty Bože. Stalo sa to, ale nikdy som to nezačínal ja, skôr som sa bránil. Ale bránil som sa tak, že som bol ako lev. Takže nie vždy, ale častokrát to skončilo víťazstvom. Ale raz sa pamätám v Toronte, keď sme hrali proti Toronto Maple Leafs, som sa pustil do jedného asi o hlavu vyššie odo mňa, preto ma cross-checkoval špinavým spôsobom, tak som mu chcel jednu fúknuť a zakiaľ som mu jednu fúkol, on mi dal 10. Takže som aj skytal. Kolik jste měl kanadských bodů? Prvý rok, keď som prišiel, som mal 89. Dal som 39 gólov a 53 hravok som mal. 89. Ale to hovorím, že som bol trochu brzdený v druhej polovici, aby som moc nenapredoval. Jednak sa báli, že som rok predtým nehral hokej, aby som sa nespálil. A druhá vec, ďalší rok som mal 79 bodov, ale tu som sa zranil 14. februára, teda února 14. a nehral som už do konca sezóny. To som si myslel, že dám cez 50 gólov, lebo už som mal 35 vtedy a myslel som si, že dám cez 100 bodov, ale človek mieni, Pán Boh mení. Jak si myslíte, jak jede Česká republika na olympiádu? Jak si myslíte, že to Růžička dobře vybrala? To ja ti neviem povedať, pretože to ponechám na Vladimíra Růžičku, aby čo vybere, to vybere, ale v každom prípade má veľa možností a veľa dobrých hráčov. A Česká republika môže skončiť tak prvá zlatá, ako môže skončiť až 6, pretože tá konkurencia je obrovská. Môže sa opýtať, kolik ste vyhral Stanley Cupu? Ani raz. A to mi je strašne ľúto. Ale vieš, veľmi veľa hráčov sa k tomu nedostalo. A dobrých hráčov.